Rádio Regina s vami. No dnes s vami rozoberáme Svetový deň pošty, ktorý pripadá na 9. oktobra a faktom je, že pošta ročne doručí viac než 131 miliónov listov úradnej, doporučenej aj reklamnej pošty, čo je asi 523 000 denne. Poštu každý deň, v každom počasí a do každého kúta Slovenska doručuje 3500 doručovateľov slovenskej pošty. Až k nám domov doručí až 90% všetkých poštových služieb, vďaka nim nie je nutné chodiť na kamennú pobočku. Tak to je úžasné, no a vy už počujete trúbiť auto a s jednou pani doručovateľkou sa v tejto chvíli v teréne nachádza Janka Grécierová. Želáme vám pekný deň. Dobré ránko, želám všetkým, najmä poštárom. Dnes je Svetový deň pošty, takže pozdravujeme, blahoželáme k tomuto dňu. To, čo si počula zatrúbiť a čo počuli aj naši posluchači, tak to bolo poštárske auto, ktoré išlo okolo nás, tak nás pozdravilo. Ja môžem povedať, že som sa už aj zadýchala s pani poštárkou Darinou Markovou, pretože sme rýchlo kráčali do kopca. Kráčali sme do Jedľovej ulice. Tipni si, Gabika, kde môže byť Jedľová ulica v Banskej Bystrici? No tak teraz si mi zobral vietor z plachiet, lebo som chcela povedať, že by v Banskej Bystrici. Ale neviem, Janka, no prezrať, kde je? Veľa jedli tam je? Vieš čo, sú tu ihličňany, no ale jedle, neviem, skôr to vyzerá na smreky, ale v každom prípade sme v Podlaviciach, sme v regióne Podlavice, no a išli sme v podstate z pošty, hlavnej pošty, ktorá je pošta číslo 1 pri kostole, ktorú Banskobystričania poznajú, a išli sme tu teda na taký okraj Banskej Bystrice, môžeme povedať. Na Jedľovej ulici máme jeden doporučený list, už sme aj zazvonili, ale Darinka, ako je to? No, takže zvoníme a pokiaľ sa nám nikto neohlási, buď vypisujeme oznam, alebo je to opakované doručenie a tým pádom ho beriem ten list znovu so sebou a doručujem ho ďalší deň ešte raz. Máte také špeciálne pero, ktoré nerozmočí ani sneh, ani voda? Tu určite nie a rozhodne nemáme také lístky oznamové, ktoré by tomu odolali, a je potom zaujímavé a zábavné taký mokrý papier dať do schránky. Ide to veľmi ťažko. Viem si predstaviť, koľko kilogramov vážia všetky tieto vaše tašky, pretože my sme sa ráno stretli na pošte, bol tam poriadny ruch, teda čulý ruch, vy ste si všetko museli zapísať, pretriediť, zaradiť do svojich tašiek a tie tašky sú pomerne také objemné, veľké, ja tipujem, že nad 10 kilov. Určite je to nad 10 kg, neviem, či môžem povedať presne, koľko to je, aby som bola v limite toho, čo môžem odniesť na svoju vekovú kategóriu, ale je to cez 10 kg iste. Tak už sme hovorili, že naozaj ste mali poriadne rušno ráno. No a aké všetky služby poskytujete, čo všetko doručujete? Dnes nie sú dôchodky, takže dnes nemáme so sebou peniaze. Peniaze, ale služby ako také, napríklad nemám peniaze, ale nesiem so sebou dobierky, za ktoré peniažky vyberiem. A máme k tomu k dispozícii vlastne nielen, že hotovosť vybrať, ale už je taká možnosť, že môžu ľudia platiť aj platobnou kartou. Máme telefóny, ktoré majú v sebe obsiahnutý ten platobný terminál a o to je to vlastne jednoduchšie. A čo ešte poskytujeme okrem doručovania dôchodkov? Áno, listy. Veľa razy ľudia ma zastavia s tým, že pani poštárka, zoberiete mi zaplatiť inkaso. Väčšinou sú to ľudia starší, ktorým je zložitejšie ísť na poštu. Ani v tom nie je problém, pretože naozaj dokážem to inkaso zaplatiť, dokážem im ten lístok potom priniesť naspäť. Ak majú výdavok aj s výdavkom, ak mi dajú presne, je to super. Takže myslím si, že v tomto ľudia poštárkam dôverujú vo veľkom, pretože sme naozaj s nimi zžití na tom doručovacom obvode a poznajú nás. Koľko vám ukážu športové hodinky večer? Keď prídete domov, koľko kilometrov tak nabeháte? Ako kilometricky nie, ale už sa mi stalo, že mi športové hodinky napísali, že prešli ste dnes 30 000 kilometrov. Krokov. Pardon. V pohode. Sú doručovacie obvody, ktoré sú normálne odnormované a je to 14 kilometrov denne. Už ste spomínali tie príjemné skúsenosti s ľuďmi a zažili ste už aj niečo také veselé, také iné? Určite takých príhod sa stane dosť a je naozaj dôležité, ako človek na to zareaguje, lebo nabaľovať zlo na zlo neplatí. Takže na pošte pán vyšiel a rozčuľoval sa, že 2,70 za list, že ako to je veľa, že on by to odniesol sám, že či ho v zlate nesieme, že tak veľa za ňo pýtame.
Samozrejme bola som ale v civile, tak som reagovala normálne, že ale veď však všetko išlo hore. Energie, potraviny, lieky, všetko u lekára čakáte. Prečo by ste nepočkali túto chvíľu na svoju zásielku, keď to potrebujete podať? No, pán nebol aj tak spokojný s tým, čo som hovorila. Zrejme čakal niekoho, kto sa pridá k nemu a bude šomrať tiež. Ale nepozná tú prácu, nepozná to pozadie za tým, že je to kopec ľudí, prejde to mnohými rukami, kým sa to dostane tam, kam sa to dostať má. Že je to špedícia, že sú to šoféri, že sú to ženy na priehradke, že sú to nohy toho doručovateľa, ktorý tam ide. A koľkokrát prídeme ešte s úsmevom. Takže ten pán vlastne nenatrafil dobre, no tú prácu poznám a viem, čo to zo sebou obnáša, takže sú aj sťažovatelia, ale sú aj veľmi milí ľudia. Klobúk dolu pred vami. Teraz, keď stretnem človeka v takejto uniforme, ako máte aktuálne vy, tak vždy si spomeniem na to, čo všetko teda podstúpite počas dňa. No, ja som vás trošku zdržala teraz ráno, takže pokračujete ďalej Jedľovou ulicou. Áno. A vlastne celým dlhým okruhom až vlastne do poobedia, a kedy mi o 2:00 končí pracovná doba. Rádio Regina s vami. Tak to bola Janka Grecerová. Keď ste spomínali ten dôchodok, tak nám prišiel aj pozdrav od Katky z Popradu, ktorá nám veľmi úprimne a milo napísala: najviac ma poteší, keď mi poštár donesie dôchodok. Tak, teraz je 8:43, na dôchodky si ešte trošku musíte počkať. Pekné dobré ráno. Dobré ráno, končí spánok a začína realita. No tak vítaj. 9 hodín, 5,5 minúty. Rádio Regina Stred, štvorlístok. Niektorí chodíte na poštu pravidelne, možno aj každý deň, iní využívate skôr elektronické možnosti zasielania správ. V kalendári máme 9. október, ktorý bol vyhlásený za Svetový deň pošty. Dnešný deň je dobrou príležitosťou oceniť prácu poštových zamestnancov a ich snahu prispôsobiť sa meniacim sa návykom a potrebám klientov. V tejto hodine a tiež po 11. sa v živých vstupoch priamo z pošty spojíme s Jankou Grajciarovou. Rádio Regina s vami. Svetový deň pošty je aj prejavom uznania významu poštových služieb. Pošta je aj v dnešnej digitálnej dobe kľúčovým mostom medzi ľuďmi, inštitúciami a dôležitým spojením so svetom. Janka Grajciarová je práve teraz pred budovou pošty v Podlaviciach v Banskej Bystrici. Pekný deň želáme. Pozdravujem, dobrý deň všetkým posluchačom Rádia Regina Stred. Možno už u vás dnes bola poštárka a priniesla nejaký doporučený list, prípadne balíček a podobne. Tak môžem povedať, že ja som sa za týchto pár minút dosť nachodila, čo sa týka poštárskej práce, a zistila som, že poštár musí byť naozaj človek, ktorého to baví, jednoducho doručovateľ, poštár srdcom. Je to náročná práca, nie je to jednoduché a nie je to jednoduché ani manažovať celé. A spolu so mnou je manažérka pôšt, inžinierka Lucia Kostiviarová, ktorá je v podstate takou manažérkou pre celú Banskú Bystricu a nielen Banskú Bystricu. Aj pre celý okres Banská Bystrica a okres Brezno. Kde sa poštárka najviac nachodí? Kde máte taký najdlhší rajón, ak to tak môžem povedať? Teda nie poštárka, ale doručovateľka alebo doručovateľ, lebo som sa dozvedela, že poštári sú všetci, čo pracujú na pošte, a doručovatelia sú tí, ktorí teda chodia na obchôdzky. Jeden z najdlhších peších rajónov ja konkrétne mám na pošte Jasenie, kde pani doručovateľka má 16-kilometrovú pochôdzku každý deň. Tak pozdravujeme do Jasenia, verím, že ju ľudia aspoň privítajú dobrým čajíkom, úsmevom a podobne, prípadne dobrou kávou. No ale môžeme povedať, že potreby sa v posledných rokoch, tak povediac, menia. Digitálna komunikácia vytlačila tú listovú, podaj listových zásielok klesol, a to poriadne. Za posledných 19 rokov klesli listové zásielky až o viac ako 70%, čiže naozaj dnešné tie maily, SMS-ky vytlačajú to, čo dakedy naši rodičia poznali, telegramy. Telegramy už nie sú 20 rokov a stále nám chodia zákazníci, ktorí si chcú telegram podať, čo je veľmi teda prekvapujúce niekedy.
takisto poštové poukazy, elektronické bankovníctvo. Doba covidu nás proste jednoducho urýchlila všetky tieto procesy a naozaj tá klasická poštárčina, listy, poštové poukazy je toho oveľa menej ako kedysi. A tým sa vlastne aj tie rajony predĺžujú, pretože čím je menej listov, tak tým poštárka potom dostane ako keby viacej kilometrov. Aj mi napadlo, že možno, že v budúcnosti bude už práca poštárky ako práca turistky alebo poštára, doručovateľa a niečo ako horskí nosiči nosia na horské chaty tie náklady, tak možno, že takto to bude potom niekedy v budúcnosti. Ale my sme spomínali, že ten COVID akože zmenil poštárske služby pomerne dosť, lebo sme sa naučili dávať si posielať balíky, nakupovať cez internet. Áno, práve cez COVID začalo na Slovenskej pošte narastať počet balíkových zásielok, pretože ľudia tým, že nemohli sa stretávať, nemohli chodiť po obchodoch, začali využívať viacej e-shopy a rôzne donášky a vlastne Slovenská pošta pomaly tých listov ubúda, ale čo nás teší, tak rastie nám počet balíkových zásielok a tomu vlastne prispôsobujeme aj nejaké logistické činnosti, spracovanie a stále sa meníme, aby sme čo najlepšie vedeli zákazníkom poskytovať služby. Budú sa niektoré služby rušiť alebo naopak niektoré posilňovať? Viete čo, cielené rušenie služieb nepredpokladáme, čo však očakávame je určite ďalší pokles listových zásielok a tých klasických poštových poukazov. Vy ste ma prekvapili aj takou sympatickou aplikáciou. Som na námestí v Banskej Bystrici, chcem vedieť, koľko je ľudí na pošte, či sa mi oplatí ísť poslať balík, či tam budem čakať teda 10 minút alebo 15 minút, tak to je naozaj super vec a postupne vlastne takéto digitálne služby stále zlepšujete. Zaujalo ma napríklad to, že keby som si chcela vybrať poštu, na ktorú mi bude doručovaná služba, alebo zásielky, tak je to spoplatnená služba. Kto vie, možno v budúcnosti už to tak nebude. Ale stáva sa vám napríklad to, že sa vám listy alebo zásielky strácajú alebo obehnú pol sveta, kým príde z Banskej Bystrice do Banskej Bystrice, tak možno aj cez Južnú Ameriku? Viete čo, stáva sa, ale v rámci toho, že my vlastne spracujeme 130 miliónov zásielok listových ročne, tak tá strata, alebo keď sa stane niečo, čo sa nemá s tou zásielkou, je to nejakých 0,03%, čiže veľmi málo. Niekedy zlyhá ľudský faktor. Často sa stáva, že vlastne odosielateľ si napíše zlú adresu a potom tá zásielka blúdi, ale máme schopných ľudí, ktorí vedia vypatrať aj úplne nejaké nečitateľné adresy alebo zlé čísla, takže robíme všetko preto. Už len veľmi stručne a posledná otázka. Ako vstúpiť na poštu, aby sme odtiaľ odišli s úsmevom? Ja si myslím, že na poštu treba vstúpiť v dobrej nálade, pretože moja teória je, kto vôjde na poštu nahnevaný, odíde ešte viac, kto vôjde v dobrej nálade, odíde veselý, vybaví všetko, čo potrebuje a dokonca dostane aj to, čo ani nemyslel, že tam získa. Deň s úsmevom želáme z Podlavic z Banskej Bystrice. A my želáme veľa síl poštárkam a poštárom a s Jankou Grajciarovou sa spojíme ešte po 11. hodine.